Jedným z ďalších budúcich časov je Future Perfect Simple, teda jednoduchý čas pred budúci. V slovenskom jazyku nič také nemáme, ale v angličtine bohužiaľ takýto čas existuje, používa sa a my sa v sérii videí, ktoré následujú, naučíme, kedy a kde sa má použiť. Najskôr to bude kladná veta, záporná veta a opytovacia veta, teda tá forma. A neskôr aj rôzne situácie, ktorých je správne použiť práve Future Perfect Simple o aké situácie ide. Napríklad, keď budem mať 35 rokov, budem už mať kúpený dom a rýchle auto s garážou. Teda vyjadrujem niečo, čo do určitého budúceho času už bude ukončené. Preto je to kvázi predbudúci čas, lebo pred touto budúcnosťou, keď budem mať 35 rokov, už niečo bude hotové, už bude kúpený dom, už bude auto s garážou. Alebo pokým prídeš, Mama už bude mať obed uvarený, alebo teda navarený. Teda ty prídeš možno o dve hodiny a do tých dvoch hodín ona už ten obed navarí. Teda pred tou budúcnosťou, keď prídeš, dej bude ukončený. Alebo do roku 2018 bude mať už skončenú strednú školu, teda keď príde tento rok, už budem chodiť možno na vysokú školu, lebo ten dej bude ukončený ešte predtým. Kedy sa teda Future Perfect Simple používa? Dej ukončený do určitého času v budúcnosti. Príklad, i will have met all of your six brothers by the end of this year. Teda do konca tohto roku, teda do decembra, už budem mať stretnutých všetkých šest tvojich bratov. Inak povedané, do konca roka stretnem už všetkých tvojich bratov. Stane sa to niekedy pred koncom roka, neviem kedy, ale viem, že 31.12. o polnoci si poviem, že už som všetkých tvojich šiestich bratov stretol. A druhá oblasť použitia, logický záver z nejakej situácie. It's no use calling him, he will have left by now. Teda nemá to zmysel mu vôbec volať, on už určite doteraz odišiel, už je dávno preč, už mu nemusíš ani volať. Will have left je práve ten future perfect simple a o tom, ako sa správne používa, sa dozviete v ďalších videách.